I'm Captain Chef, and I've just discovered this moon. Tak, sme naspäť po veľkom príbehovom zvrate. Ty podvraťací Lilith a Moxie, že? Peko si. Chudák Jack. Chudák Jack Black. Go get the rest of the chunks of the Iris and we can rebuild it. Go! Go! Oh! Prečo to začína hentam, keď to je tady, blízko? To je. Dobre. Aspoň nemusím ísť takú dlhú cestu za tebou. Musíš. Musím. Práve že musíš, no. Pretože som ti to povedal. Jaj. No dobre, tak som pri prvom kúsku. Found part of the Iris. It doesn't look good. Thank you for your opinion. Now keep going. Oh. Ja som aj zabudol, že Jack už začína byť naozaj jencem, Jack. Mám robiť čardiku. Hľadaj kúsok mesa. To fakt? Doslova je to kúsok oka. Aha. Našiel si? Nie. Že by to bolo... Ale hľadaj kúsok oka. Ďakujem. Že by... To bolo tu? Bude to tam hore, no. Aspoň to tak vyzerá. Iba to tak vyzerá. Samozrejme to tak byť nemusí. Nie. No. Ozaj, ak si to minule počítal správne, tak sa už bližme do finále hry, že? Základu teda, základu. Ja si už ani nepamätám, že som to počítal správne, ani čo som robil. That should be enough. Now get to R&D and reconstruct the Iris. Are you sure? Just do it. Don't think. Don't doubt. Just freaking do it. Dobre, Jacku, v poriadku, Jacku. Stačí povedať, Jacku. Okej. A čože, čo? Že musíme ísť do výskumu a vývoja do tej oblasti, kde sme boli predtým. Veľakrát. Prečo mi toto robíš? No lebo sú to vedľajšáčiky! Už som pri teleporte, neboj. Dobre, to som sa neopísal, aby som zase sa vracal do oblasti, ktorá bola 300 partov dozadu. Ale my slúžime veľkému Jackovi. Veľký Jack. Veľký Jackátor. Jediný skutočný vládca Pandory. Alright, head to one of the biolabs. You're gonna reconstruct the eye and we're gonna run a test on it, alright? This'll work. I know it. On po nejako túži po tom laseri, aby bol naspäť, že? Joj, ten bosák naposledy. Ty si to aj vôbec pamätáš? Pamätám si, plukovnička, najprv jej mech, potom ona tam bola tak napustená tým Eridiom. Jaj vlastne, hej. A hovoril si, že to je hnusný bosák a mal si pravdu. Ale zvládli sme to, lebo sme boli šikovní. Zabudol som, že to bolo naposledy. To ty si dostal úplne vyplach pamäť, alebo čo? Bolo to koľko, 3 týždne dozadu? Hej, my sme mali takú malú pauzičku, že? Heh. Viete ľudia, aspoň sme tu v plnej sile, v plnej zábave a v plnom nasadení. To sme my dvaja. Že? No. Čo to keca? Keca tento bad boy. No. Ešte mi tu zapustila. Sme naspäť, baby! Zomieram! Tak si dám jahodu. Jahodu. Ja mám si jahodu. Akože normálne v realite, alebo? Normálne v realite a vidím, že mi hra sekla. Ľudia, sme späť, lebo niekomu tu padla hra, konkrétne mne. Skombinuj oko! Ty nechceš skombinovať veľké oko? Wow. Bude to fungovať? Okay, it's sutured.
Get it on the mount so we can shoot it down the testing range. Almost there. Now shoot it with a laser gun. If you need a laser gun, there's laser gun one nearby. The scientist has a laser gun. Ja, počkaj, to... Nemôže byť toto? A nie. A je to ono! Au! Je to byť BFG! Sorry that I... OK. Tak sa zdá, že... Jack nám nepovedal, že máme byť ďaleko od toho? No. Jack iba povedal, že má rád BFG. Takže predpokladám, že laser nebude naozaj v dvojke. Takže predpokladám, že sme dokončili misiu. Hej, len sa ešte musíme vrátiť k nemu. Á, do Jackovej do ofisu priamo, nemusíme ani k nemu, tam kde sme začínali, paráda. Ďakujem, si milý. Naozaj, trošku lóru ľudia, to oko bolo z Borderlands jednotky finálneho bossa. Čo je veľmi zaujímavé, že to je z jednotky. Dobre, tak sa teleportuj tam tým, mne to je jedno. Yes. Teraz tak čakal, že pôjdem do menu, že? Že si to čakal, priznaj sa. Čakal som, že to spravíš na poslednú sekundu. A je to nejako vylepšil ten obraz? Nevedie rovnaký. Obraz. Nazdar Jacku. Víš, on nikdy neodpustí. A akože... Urobili si z neho nepriateľa, čo dáva zmysel do dvojky, že? A to zmysel aj do trojky. Trojka je Jack? Neviem. Iba DLCčko, ale... vieme, že tam niečo s ním je. Niečo som počul iba o DLCčku, no. Nejaké... Niečo som čítal v popise, nejaké kasino, alebo čo? Niečo také. Handsome kasino. Dobre, teraz počkaj, teraz kam ideme? Akože máme ísť teraz po hlavnom queste, alebo budú niekde aj nejaké vedľajšáky, či nevieš? Ja neviem. Chceš pozrieť? Bolo by lepšie asi pozrieť, či? Ja sa sú tu. Wow. Uhni sa s tak. To mi hovoríš ty, čo zaparkuje uprostred brány? Presne tak. Ja som na odo, dobre zaparkoval, ty si zaparkoval nado mňou. Dobre no. Kam to ideme? Povieme si niečo o tom na budúce. Okej. Okay. Je si len nedať výzvu. Stihol. Wow, poznáte výkričníky? Here's how it is. You search that site for a way into the vault. We go there, we get what's inside it, and we use it to kill Lilith, Roland, and all those sons of bitches. Mala byť posledná taká otvorenejšia lokácia. Až takto? The refinery work took longer than the engineers estimated. Little Rafik told me you're on your way inside the moon. Whoa, that's wicked. If you see anything you think's valuable, grab it for me, eh? Prečo by sme to brali pre teba? Pretože máš rač krátku ako on. Hej. Tam ideme najprv. Všade? Možne. OK. Tak idem za tebou. Za tebou, za tebou. Následujem ťa do svojej smrti. Za tebou. No, neviem, že si pôjdeš za mňou, keď za chvíľku spadneš niekde do ďúry. Tak to je bežné pre moje hranie, že spadnem do ďúry. Hop. Napríklad ja by som vyskúšal preskočiť ten kanión bez tohto jumperu, ale keďže si mi ukázal, ako funguje, tak idem na to. Aha.
Vyzerá to, že to musíme obísť cez jaskynku. Cez jaskyňu? Ajaj, spoločnosť dal to, že to stará. Starý nepriateľ pre nás. Není. Máš proti jeho veku. Mám proti nemu všetko. Charlie zomrel? Ešte som nezomrel. Ej! Nejako veľa Eridia tu je, alebo čoho? Ono vlastne ešte sa tak vo veľkom neťaží to Eridium, že? To až Jack začne. Jack? Jack z Čech. Že? No veď je z Česka, nie? Kto? Jack. Hej, Jack. Idem! Ktorý Jack? Najväčší Jack. Okay. Myslíš pána Blacka? Aj toho všetkých. A Jack Black je iba pán Po. A ten je v Číne. Myslíš majstra dračieho bojovníka? No. Ale no tak. Počujem psa? O? Nevedel som, že tu majú nevedel som, že na tomto mesiaci majú psov. On tu... Čo tu hrá? Čo si tam našiel? Okrem toho, že vedľajšák. Don't suppose you feel like feeling it for me, do ya? I go, only I think it's against the rules. I'm supposed to run up and down on the spot shouting, how's that? Or something. I'll send the rough coordinates to your echo. It's somewhere around there. I'm gonna lead you to it while I try and keep track of the score. And believe me, between the two of us, you got it easy. Čo? Takže máme hľadať loptičku. Fak? A za 4 minúty? Takže máš voľakú divnú kulu okolo seba? To je liečenie. Keď mám ten štít aktivovaný, tak ťa to môže liečiť. Abilita! Poriadne ability. So, since Zarpačík is dead, I'm gonna go ahead and throw some loaders your way. Zarpačík? Ja som si uvedomil, čo hovorí, Jack. Why are these assholes still fighting? Their leader's history. Why not kick back, take a break, go see the sights? Never mind, we'll wipe them out. Teraz sa nám to prepíja, nie? Už som sa lakol. A čo sa mi ako Jack je v pohodlí na stanici? Premýšľam, kde by som schoval loptičku, kebyže ju sem odpálim. Tak, hodaj by Jack nebol v pohodličku, keď si nás platí, akože... Kebyže si niekoho platíš na špinavú robotu. Našiel som! Aby si bol pohodličku. Kašli na mňa. Vybaj ročej na quest. Máme malú minút. Ja som si uvedomil, že stačilo, aby som išiel jeden, nie? Choď! Bež! Ja si idem kľudne. Nie, ja nebudem bežať. To není moja parketa. Dobre. Hlavne to stihni, prosím ťa. To není moja parketa. Niečo stihnúť. Hej, a čo je tvoja parketa? Niečo nestihnúť. Tá fra. Tak to sme dopadli. Bola by sranda, ak mi na to zrazu... Vedím sa, že určite nás ešte nejde pošle. Ale hádam nie. Ja som ešte bližšie ako ty zrazu. Tak je to čo možné. Ono bolo ľahšie zomrieť. Dobre, tak to odúzdaj ty. Idem. Bežím. Je
takéto časové úlohy niekedy. Keď už si to očítoval. Kam to mám dať? Tady asi, čo? Počkať, prečo to on nechce? Lebo to nechce, no. Na čo by mu to bolo? To je previd. Alebo to musíme byť obidvaja. To by ti tam písalo, že all players must be present. No, to je pravda, lebo ja mu to nemôžem dať. Je to keby, že teraz ješ ty tam a ja tu ostanem. OK. Jeda, ona je niekde úplne inde? To je zaujímavé. Ale aspoň niečo na tom výnimočné na tom vedľajšaku. To uznám. Akože je niekde inde. Jak to? No na jednom mieste, ako sme ešteli predtým je. To není možné. No je to možné, lebo je to úplne inde. Ťa to vidím. Hej, daj vyťahni snajperku a zabij ma. Vidím, že sa snaží. Vidíš tie strely? Videl som tie strely, áno. Ej, našiel som ju. We got a chance because they just bowled a ball that wasn't a ball, and there's no fielders in the circle. Problem is the foot holes are really helping the left arm finger spinners out of the rough. This one's really got to go down to the wire. It's not going to be over until the last over, and probably the last bowl of it too. Okay. Ide mu to vrátiť? Hello. Yeah. You did great. I finally got my century, whatever that is. Čo mal vedieť, keď oni ešte sa to nedalo. Nemohol odpovedať, bol som ticho. Just needs a few rule changes so it makes completely and utterly no sense at all, and it'll be ruddy perfect. As a token of my esteem, I'd like to award you the membership of my snicker. Tak smerujem k ďalšiemu. By som chcel ísť. Nie na ten, čo ideš, ale na ten druhý. Ale dobre. No tak som bližšie k tomuto, tak to vydržíš. Nevydržím, ja sa pošíkam. Tak si daj tam bažanta. To bažanta. No tam, kde sa poštíš. Parapá. Ale jedna výhoda je, že Helios je náš, takže sa môže poslať posiliť, Jack. Není náš. Je náš. Helios bol obsadený naspäť. Hej? Hej? Čo sa tu deje? A noble warrior lady. Thank goodness. My friend and I have been sent by our mistress to deliver a message of vital importance to Toby Vanna Derby. Toby! Our craft crash landed, however, and we need an escort to ensure... Nie, escort misia. Not that kind of passage. No, nemám dvakrát chuť. Prečo? Neznášam escort misie. Prečo? Na, zabudol si na Assassin's Creed. Escort misie. He? No, vidím, ty si hráča vytiesnil z hlavy, chápem. Máš pravdu, je to niekedy lepšie. Kedy myslíš? No sú tam niekedy také misie, že máš nikoho eskortovať. Ježiš, počkaj, ja som si už spomenul. V tom zasranom DLCčku. E3-ku. Tam mi to robilo také nervy, pukali mi normálne nervy z toho. Ajajaj. Zvládaš to? Asi áno. Tak to som rád. Pokiaľ aj ty, tak aj ja. No ja to zvládam, nechávam ťa ich zabíjať. To bol doslova jeden typek. Wow! Oni... Čo si týmto chcel dokázať?
Máme ich iba chrániť, to je všetko. Čo? Čo si na tom nepochopil? Všetko možné. Ideme dále. Som zvedavý, kam až pôjdeme. Aha, som pre tebou. Čo je anatomicky nemožné? A gratulujem, že si prvý. Anatomicky nemožné je, že si posledný. No výborne. Ja som spokojný teda. Oh. Pomri! On sa práve upgradoval. No, tak ten Goliath dvojke. O nie! Goliášovia, kým som ten achievement získal? To vôbec aj získal. Hej, nakoniec som ho získal, len to bola otrava. Robí si zo mňa prdel. Nie. Giving you the cold shoulder. Jo, títo sú dobrí, títo nepriatelia. Veliku, zabíjaj. No, to by som musel trafiť. A triafam. No, už som aj otrafil. Niečo. Ešte jeden. Tu je tvoj miláček. Ne! Či miláček. Nie, už zostupuje. Zabij ho! Ne! A prečo by som mal zabíjať tvojho miláška? To nie je môj milášek. Oni ho ukradli. Hele, pozri, normálne sa blížime k tomu vedľajšaku. Normálne sa blížime k tomu vedľajšaku, na ktorý si chcel ísť najprv. Harlikus, milášek! Môj milášek! Milášek! Môj! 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 Kde tu niekde, tomat. No wonder she removed your main speech circuit. To sme už počuli. Sme počuli. Automat. Tú istú vetu. Je, či tu bude nejaký automat? Hodil by sa nejaký automat. I told you this was a terrible idea. Ježiš, tvoji miláškovia zase, to není možné toto. Že? Je ich tu nejako veľa. Ale ide ich aj zmraziť. Ide. Ide. Je to pekné. Je to krásne. Tak ich zmraz a dokáž to. Nech sa páči. Ešte koľko tu budeme nasledovať tých robotov? Vraj to nie je ďaleko. No, ale to je podľa AIčo 300 kilometrov. Iba 300? No to je dobrá vzdialka. Ha!
Akože to je náš cieľ, hen tam tá bublina. A je tam Toby! Toby! Vivan Adobe. Adobe player. Á, tiež mi to napadlo. What's this? Bots in a vault hunter? Sir, we were sent to find Toby Van Adobe. Is that you? Is this thing recording? You did it again, Skag for brains. You left with my torque pedal exfoliating scrub. You know I totes depend on it and absolutely can't get any more, as only 3 bottles exist in the whole universe. I need to get ready to go out. Screw you, Toby Van Adobe. You've got my only soap. Oh, thank you. Alebo nechceme bojovať. Poď. Nie. Poď srabe. She found the other 2 bottles just before we left, and this whole trip was for nothing? Well, it got us out of the ship, I suppose. This is terribly embarrassing, but we can't pay you. Yes, I couldn't agree more. How rude. In that case, I have something for your troubles. Srabe. Thank you, because I like you. Žiadny srabe, nechce sa mi. Ha. Lebo sa bojí. Bojí sa. Jujujú. Máš pravdu, bojím sa. Ja som to vedel. Nech ťa to upokojí na srdiečku. Ja som to vedel. Som veľmi rád, že to vieš. Jaj. Ja som to hneď od prvého pohľadu na teba. To som rád. Užívaj si to. Dostal som achievement. Rare achievement. To je aký? Eridian Explorer. To je za čo? Za odhalenie každého kúsku mapy, alebo čo? Počkaj. In Outlands, Canyon, Outlands, Pur, Avorago, Solitude. Počkaj, čo? Proste za tieto 3 posledné lokácie, prosím ťa, Šarliku, prosím. A prečo to nemám aj ja? Lebo si neodhalil celú mapu. A veď ju mám odhalenú. Máš. Poď sem, tu je tvoj kamarát. Aký kamarát? No, hádaj. Veď tak to zober. Môžem. Prečo zrazu nemôžeš? Lebo na tento vedľa, že aj musia tu byť obi dvaja. No zrazu! Poď už! Išiel som si iba po kyslík, tak vydrž. Poď už! Poď už! Ale upokoj hormón. Už som tu, no čo je to také dôležité? Je tu tvoj kamarát. Počkať, tu loď spoznávam. Je to kapitán vojáž? Kapitán šéf, teda. Level 27, zvládneme to? Musíme. No dobre, no. I'm Captain Chef and I've just discovered this moon. Aha. It's imperative I lay claim to it before anyone else does. Oh, you look oddly familiar. Anyway, I brought the flag. King Greg adores it when you plant a flag. But royal protocol requires me to stand to attention and salute whilst it's being raised. No matter how hard I try, I can't seem to manage it. So if you can just retrieve it from my case and hoist the thing for me, I'll stand here and King Greg gets himself another colony. He is especially part of the colonies. Nie. Uj. Riešim vlajku. Dám vlajku. Tak ju zapichnem. I should warn you, these Johnny Foreigner types can be a little sensitive. Johnny Foreigner types. That's it. Now start hoisting as I salute. Don't be shy. Hoist away. Ideme na to. Ambisa. Ideme hoistovať. Ambisa. Is in all her glory. I just have to stand Ambisa. And salute until she reaches the top. Oh. On the off chance any of the locals should die with honor right now. Ah yes, it does seem something of a thing. Ahoj.
Dar. Ahoj. ...27, veď sú tu enemáci level 23, Charlieku, čo ma tu ty strašíš? No tak pozri sa do žurnálu. Nuda, 23. Ale za ten quest len začína, nie? Sa to je... Chcem zabiť útočníkov inak. Veď ich zabijam. Nechcel som ti nič hovoriť, ale... Jaj, počkať, ja ich mám zabíjať, No, nemáš sa s nimi hrať šachy. Ale môžem, keď chcú. Jojda, zomieram! Ja zomierať. Však máš viac životov než ja. Ale nemám. Máš. Nemám. Máš. Nemám. Tyklám. Amat sa neoplatí. To sa neučila maminka. Nie. Ja takéto lekcie nedostávam ako ty. No. Potom vidíme na tej výchove. To sme dopadli, čo? Jedna vec sme dali hojst... Hojsťuj, hojsťuj! Mám taký pocit, že tých 15 nebude všetko, že? Ja mám pocit, že hej. Alebo bude? Nemožné. Nemožné. O. Otovo. Zober tú metlu. Even my prodigious salute muscles are beginning to quiver beneath the Titanic strain. Oh, you seem to have made rather a mess. Not to worry, these things tend to clear themselves up in the end. Okay. To sa si odletí. There are plenty of other unfortunate to dokončí misiu návrat kapitána Chaffa. Jo. Ja som dostal nejaké 2 achievementy dokonca. Počkať. Teda to je koniec a na teraz aj všetko. Hehe.